projekt Bezpečné pohraničie. Cezhraničná spolupráca obcí patriacich do Združenia obcí mikroregiónu, povodia rieky Visloka a Prešovského samosprávneho kraja. Klimatické podmienky sa zmenili, tak hovoria staršie generácie. Kedysi bol rytmus ročných období ako dobre známa melódia. Zima bola zimou, leto letom a ľudové pranostiky fungovali ako malé barometre. Barbora na blate, Vianoce na ľade. A bola to pravda. Dnes tieto slová znejú ako ozvena sveta, ktorý už neexistuje. Takéto násilné poveternostné javy, ako sú prívalové dažde, fujavice, výchrice či tornáda, sú prejavmi klimatických zmien. Nejde len o to, že je teplejšie, ale naša klíma sa jednoducho trochu zbláznila. Pre mladých ľudí sa nepredvídateľnosť stala normou. Klíma už nie je len kulisou, ale silou, ktorá dokáže zmeniť všetko v priebehu niekoľkých hodín. To, čo starší vnímajú ako nestabilitu, je pre mladších jednoducho realitou, do ktorej sa narodili. Skrátená životná perspektíva znamená, že mladí ľudia mnohé veci berú ako samozrejmosť. Myslia si, že to tak má byť, že v zime nie je príliš veľa snehu a keď potom nasneží, sťažujú sa, že sa nedá chodiť v krátkych rukávoch. V nízkych Beskydách na poľsko-slovenskom pohraničí je to obzvlášť viditeľné. Prívalové dažde, povodne, suchá, zosuvy pôdy. Javy, ktoré sa kedysi vyskytovali raz za generáciu, sa dnes objavujú aj niekoľkokrát do roka. Ale ak svet nepríjme spoločné opatrenia, môžeme sa len prispôsobiť a pripraviť sa na nepriaznivé poveternostné podmienky. Preto vznikol projekt Bezpečné pohraničie. Cezhraničná spolupráca obcí patriacich do Združenia obcí povodia rieky Visloka a Prešovského samosprávneho kraja. Realizované Združením obcí povodia rieky Visloka spolu s partnermi z Prešovského samosprávneho kraja. Musíme sa prispôsobiť najmä klimatickým zmenám, ktoré pozorujeme v posledných 10 ročiach. Suchá, povodne či intenzívne snehové búrky od nás vyžadujú, aby sme záchranné zložky vybavili adekvátnou technikou. Združenie obcí povodia rieky Visloka realizuje rozsiahly vzdelávací projekt pre obyvateľov. Budeme vzdelávať deti a mládež v oblasti krízového riadenia a poskytovania prvej pomoci. Cieľom projektu je zvýšenie bezpečnosti obyvateľov, spoločná analýza hrozieb, nákup vybavenia a vypracovanie postupov spolupráce. Celok je financovaný z programu Interreg v hodnote viac ako 1,3 milióna eur. Predchádzajúci projekt, ktorý sa v súčasnosti realizuje a blíži sa k dokončeniu, sa ukázal ako jednoznačný úspech prostredníctvom spoločných aktivít, nákupov, investícií a spoločných cvičení, ktoré sa konali na území Slovenska. Tento projekt si vyžaduje aj našu spoluprácu, posilnenie tejto spolupráce a poskytovanie pomoci počas takýchto krízových udalostí. Sme veľmi blízki susedia, vzdialenosti medzi obcami sú skutočne malé a v krízových situáciách môže byť podpora takéhoto partnera, suseda, ktorého vybavenie poznáme. Klíma pohraničia stratila rovnováhu. Potoky sa menia na živel v priebehu hodiny a suchá vysušujú pôdu skôr, ako dokáže prijať vodu. Lokálne ekosystémy nedokážu držať krok s tempom zmien. Ročné obdobia prestali byť tými, ktoré sme poznali. Tieto poveternostné odchýlky nás nútia prijať stratégie, ktoré sa veľmi líšia od tých, ktoré sme poznali doteraz. Krízové riadenie v čase nestabilnej klímy musí byť rýchlejšie než platné predpisy. Živelné pohromy nepoznajú štátne hranice. Počíta sa len to, či niekto príde s pomocou včas. Krízové riadenie nadobudlo na dôležitosti, pretože situácia okolo nás, najmä klimatické zmeny, kladie na nás oveľa väčšie nároky a úlohy ako pred 15 či 20 rokmi. Realizácia projektu poskytne obyvateľom pohraničnej oblasti niečo, čo im doteraz chýbalo. Pocit, že nie sú výlučne odkázaní len na rozmary počasia. Zabezpečí vybavenie, postupy, spoluprácu a predovšetkým čas. Čas, ktorý sa nedá kúpiť, ale dá sa získať prípravou. Štátny tajomník Ministerstva vnútra Slovenskej republiky svojou prítomnosťou potvrdil, že aj pre slovenskú stranu je cezhraničná spolupráca kľúčová. Každá krajina si musí uvedomiť, že prihraničie nie je periféria, ale je to vstupná brána. To znamená, že čím viac sa bude podporovať z hľadiska národných štátov Európskej únie cezhraničná spolupráca, o to viac investícií s pridanou hodnotou sa privezie práve do regiónov, kde existujú ľudia, ktorí majú rovnakú túžbu po kvalitnom živote
majú rovnakú kultúru a neexistujú žiadne jazykové bariéry. Bez projektu by obyvatelia zostali len s tým, čo už poznajú. S prekvapením, chaosom a hranicou, ktorá sa v čase skúšky stáva prekážkou. Takto existuje šanca, aby sa pohraničie namiesto zraniteľnej oblasti stalo odolným miestom. Je to aj príležitosť pre generáciu Z a mileniálov, ktorí vyrastajú vo svete bez stabilných ročných období, aby pochopili, že aj keď sa klíma vymkla pranostikám, nemôžeme uniknúť svojej zodpovednosti. Náš zámer je, aby sme sa najprv dobre spoznali a aby sme mali toľko spoločných tém a spoločných aktivít naplánovaných na dlhšie obdobie, že táto spolupráca nám umožní cítiť sa ako doma na oboch stranách hranice. A chceme sa riadiť filozofiou Združenia obcí povodia rieky Visloka, ktorou je starostlivosť o životné prostredie a reagovanie na rôzne zmeny. A aby sa to pretavilo do konkrétnych aktivít v projektoch. Lebo ako sa hovorilo v Poľsku, kde je medzi ľuďmi nezhoda, tam aj počasie udrie. A hoci nevieme predpovedať, či bude december biely a júl mokrý, vieme jedno. Keď sa klíma mení, nezostaneme v tom sami.